Takže si tehotná. Neplánovala si to, nechcela si to a teraz musíš urobiť voľbu. Nadýchni sa, ty na to máš. Napriek tomu budem k tebe úprimná. Voľby, ktoré bude prezentovať naša spoločnosť a médiá, si nie sú všetky rovné. Práve teraz srdce tvojho dieťatka už bije. To začalo asi 21 dní po počatí. Hovoríme tu o ďalšom ľudskom stvorení a nielen hociakom ľudskom stvorení. O tvojom bábätku. Už pre akýkoľvek dôvod toto bábätko bolo dané tebe. Ty si bola vybraná, aby si bola matkou tohto dieťaťa. A napriek všetkému, čo sa práve deje v tvojom živote, môžeš povstať. Ty to zvládneš. Ale teraz ti bude pravdepodobne navrhovaný potrat. Dokonca natlačovaný ľuďmi, ktorí sú ti možno najbližšie. Povedia ti, že je to tvoja najlepšia možnosť. Povedia ti, aby si myslela na svoju budúcnosť. Povedia ti, že nie si dostatočne stará, dostatočne mladá, dostatočne skúsená, finančne stabilná, dostatočne vzdelaná. Môžu sa ti dokonca vyhrážať. Faktom ale je, že ty už matkou tohto dieťaťa si. Toto dieťa už je na tomto svete, žije a rastie v tebe. A to, čo ti navrhujú títo ľudia, je, aby si zabila svoje vlastné dieťa. A áno, znie to drsne, ale nebudem ti klamať. Hlavne nie, ak ide o život tvojho dieťaťa. Ty si jediná, kto môže toto dieťa ochrániť. Ty. Ale nie si sama, ani zďaleka. Bojuj za svoje dieťa a popros o pomoc, ak nejakú potrebuješ. My ti pomôžeme. Vyber si svoje dieťa. Máš na to. Nebudeš to ľutovať.